Pani prezidentka, dnes na konferencii o zahraničnej politike Slovenska ste mali pravdu. Je tu doslova priepasť medzi zahraničnou politikou, ktorú presadzujete vy a ľudia ako Naď, Káčer či Heger a postojmi našich občanov. Ľudia jednoducho nechcú vašu servilnosť s cudzým záujmom. Neváte sa, keď vám to pripomíname, ale pôsobíte ako cudzí prvok slovenskej politike. Mali by ste počúvať, čo ľudia hovoria. Zahraničná politika Slovenska je iba jednou z vládnych politík a má výlučne slúžiť na presadzovanie slovenských národnoštátnych záujmov. To ste ako hlava štátu nikdy nerobili a nerobíte. Je veľmi polutovania hodné, aké riešenia ste dnes ponúkli na roztvárajúce sa názorové nožnice medzi Slovenskom a vami to má iný názor na zahraničnú politiku Slovenska ako vy a vláda v demisii je podľa vás zmetený a treba s tým citlivo a s empatíou pracovať. Chcete tým povedať, že každý s iným názorom je mimo mysle, poblúznený? Pre Boha ved, názorová rozmanitosť je to najprirodzenejšie v demokratickej spoločnosti. A svoju neuveriteľnú úvahu ste ukončili konštatovaním, že každého, kto šíri iný názor ako váš, čo je podľa vás automaticky klamstvo alebo dezinformácia, treba štátnymi orgánmi potrestať. Pani prezidentka, zapamätajte si, že keď nejaká politika v štáte nefunguje a ľudia ju väčšinovo odmietajú, treba vymeniť politikov a nie národ. Dnes ste urazili každého s iným názorom. Dnes ste urazili demokraciu. Dnes ste urazili celý slovenský národ. Nemôžete ho vymeniť. Treba vymeniť vás. A my na tom budeme v smere demokraticky pracovať. Je smiešne, keď hovoríte, že stojíte na strane obhajoby princípov právneho štátu napriek tomu, že niektoré krajiny v regióne pokračujú v ich oslabovaní. V otázkach právneho štátu a demokracie ste sa ľuďom vždy otočili chrbtom, keď vás potrebovali. Kde ste boli počas covidu, keď ľudí protiústavne izolovali. Kde ste boli, keď vás ľudia žiadali v referende o predčasné voľby. Kde ste boli, keď vaša milovaná vláda zatvárala alternatívne médiá a zavádzala cenzúru. Keď verejnoprávne médiá doslova potláčajú iný názor. Bez zaváhania ste odsúhlasili očividné nehanebné porušenie ústavy pri darovaní lietadiel MIG-29 Ukrajine. Dnes sme podali trestné oznámenie na všetkých členov vlády pre podozrenie zo spáchania zločinov, zneužívania právomocí verejného činiteľa, porušovania povinností pri správe cudzího majetku a sabotáže. Postavili ste sa na stranu obvinených policajtov na NAKA, ktorí chceli kolegyni zapaliť auto, nezákonne ju sledovať a niekam nakopať. Ani slovom ste sa nezastali opozície, ktorá je týmito ľuďmi prenasledovaná ako za fašizmu. Ani slovom ste nereagovali na ministra Mikulca a jeho neprekonateľný nákup vrtulníka. Ani náznakom ste neodsúdili ministra Budaja, že ako eštebák udával svojich priateľov. To sú tie vaše princípy právneho štátu? Je smiešne, ako strašíte, že je ohrozené naše členstvo v Európskej únii a NATO. Jedinak vašou servilnosťou k cudzím záujmom. Bez smeru by nebolo úspešné referendum o vstupe do Európskej únie v roku 2004. Bez smeru slovenskej sociálnej demokracie by nebol ani Schengen, ani euro. Ak chcete vidieť, ako má vyzerať suverénna zahraničná politika, obzrite sa na 12 rokov pôsobenia smeru vo vláde. Alebo si zajtra, máme predsedníctvo, vypočujte, ako chceme do slovenskej zahraničnej politiky po rokoch vášho bačovania vrátiť suverenitu. Vypočujte si, ako je potrebné zdôrazňovať výnimočnosť nášho členstva v Európskej únii, ale aj výnimočnosť práva politikov a občanov na kritický názor na fungovanie európskych inštitúcií. My nebudeme obviňovať Slovenky a Slovákov, že NATO nemá u nás prakticky žiadnu podporu. My na rozdiel od vás, pani prezidentka, vidíme štyri svetové strany. Porušovanie medzinárodného práva konštatujeme vždy, keď je na to dôvod, nie keď sa nám to politicky hodí. Nemáme záujem zasahovať do vnútorných záležitostí iných krajín. A chápeme, že na svete sú aj krajiny, ktoré sa rozhodli ísť inou formou vládnutia, ako je parlamentná demokracia. Vážená pani prezidentka, nikdy sme nemali žiadne pochybnosti, že ste učebnicovým príkladom zástanky neselektívnej spravodlivosti a demokracie. Ale vaše dnešné vystúpenie odhalilo vašu podstatu úplne. A tá je pre slovenskú demokratickú budúcnosť nepriateľná.